Vitajte. Ukážeme si, ako vykonať online check-in v aplikácii Wizz Air. Stiahnite si aplikáciu Wizz Air v App Store alebo obchod Play. Po otvorení aplikácie kliknite na 3 čiarky v hornej časti a vyberiem možnosť check-in. Do poľa Confirmation Code zadáte rezervačný kód, ktorý vám Pelikan poslal e-mailom. Nájdete ho v e-maile s predmetom Váš zakúpený let a check-in info alebo potvrdenie o zaplatení objednávky. Rezervačný kód uvádzame v predmete mailu a v detailoch vašej rezervácie. Do poľa Passenger's Last Name zadáte priezvisko cestujúceho bez diakritiky a kliknete na Find My Booking. Vyberte let, na ktorý chcete vykonať online check-in. Následne vyberiete cestujúcich, pre ktorých chcete check-in vykonať. Môžete si vybrať konkrétne sedadlo za poplatok alebo využiť bezplatné pridelenie sedadla od Wizz Air, ktoré sa sprístupní 24 hodín pred odletom. V ďalších krokoch si môžete dokúpiť batožinu alebo ďalšie služby. Ak o ne nemáte záujem, pokračujte ďalej. Pri kontaktných údajoch zadajte e-mailovú adresu a telefónne číslo ku každému cestujúcemu. Pri letoch mimo Schengenu doplňte aj údaje z cestovného dokladu. Potvrďte, že neprepravujete zakázané predmety a kliknite na Accept a Continue. Po dokončení check-inu sa zobrazia palubné lístky. Môžete si ich otvoriť priamo v aplikácii alebo uložiť do mobilnej peňaženky. Online check-in je hotový. Šťastný let!